Tento rok poprvýkrát budeme robiť vyšetrenia znamienok pre všetky návštevníčky Interbeauty. Prečo je dôležité, aby pred letom dámy si nechali znamienka skontrolovať? Ťažko povedať, či pred letom, ale treba sa znamienka skontrolovať vždy vtedy, keď sa nám nejako menia. To znamená, keď nám znamienka rastú, krvácajú, menia svoju farbu, alebo keď máme také znamienko, že si ho uvedomujeme, že ho máme. Áno, a ako dlho takéto vyšetrenie trvá? Vyšetrenie trvá veľmi krátko, môže 5 minút, zase závisí od toho, koľko znamienok pozeráme. Je vyšetrenie bolestivé? Absolútne nebolestivé, to sa len priloží, ako keby taká veľká lupa na tú kožu. Myslím si, že skontrolovať znamienka je veľmi dobré, keď máme tú možnosť, aby sme mali využiť, pretože ten maligný melanóm je nádor, ktorý patrí medzi najagresívnejšie nádory a má tu možnosť pozrieť si, že či to moje znamienko je to dobré znamienko, alebo to znamienko, ktoré sa chystá byť zlé, je veľmi užitočné. Ešte poslednú otázku by som sa opýtala, ak by bolo nejaké znamienko podozrivé, ktoré budete na Interbeauty vyšetrovať, čo bude nasledovať? Samozrejme, každý ten pacient, ktorý bude mať takéto podozrivé znamienko, či sa to volá dysplastický nervus napríklad, tak ho budeme potom ďalej, buď ho dáme na digitálny dermatoskop, čo je ešte podrobnejšie vyšetrenie, čiže ešte raz si ho predvoláme, alebo bude priamo odoslaný plastickému chirurgovi alebo chirurgovi podľa toho, na akom mieste sa to znamienko bude vyskytovať. Ďakujem veľmi pekne.